32. ročník Medzinárodného festivalu Allegretto Žilina už tradične privítal umelcov z rôznych krajín, ktorí sú laureátmi najrenomovanejších svetových súťaží. Festival sa konal v Dome umenia Fatra v Žiline a publiku sa predstavilo 12 interpretov zo 7 krajín. Hlavným organizátorom festivalu je Hudobné centrum v spolupráci so Štátnym komorným orchestrom Žilina a mestom Žilina. Hudobné centrum je príspevková organizácia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Je to organizácia, ktorá má niekoľko činností, niekoľko oddelení, ktoré tie činnosti zastrešujú. Je to edičné oddelenie, v ktorom vychádzajú diela významných autorov, najmä slovenské proveniencie, hudobné diela alebo literatúra o hudbe. Potom je tam koncertné a festivalové oddelenie, ktoré organizuje koncerty a festivaly na celom Slovensku. Jedným z tých festivalov je festival Allegretto, na ktorom teraz práve sme, ktorý organizuje Hudobné centrum v spolupráci so Štátnym komorným orchestrom Žilina. A okrem toho je v Hudobnom centre aj oddelenie hudobného vzdelávania, ktoré sa jednak venuje šíreniu osvety hudby a vzťahu k hudobnému umeniu na školách, v základných školách, a zároveň sa usiluje podporovať hudobné vzdelanie budúcich profesionálnych hudobníkov, a tu je vlajkovou loďou projekt Slovenského mládežníckeho orchestra. Medzinárodný festival Allegretto Žilina, trvajúci jeden týždeň, pozostáva zo 6 večerných koncertov, z ktorých minimálne 3 sú orchestrálne. Predposledný deň festivalu vystúpil na pódiu Štátneho komorného orchestra Slovenský mládežnícky orchester pod vedením Maroša Potokára. Takže program nášho koncertu je veľmi pestrý. Máme tam napríklad poľskú skladbu Andreja Panufnika. Máme tam potom tiež zastúpenie slovenskej hudby, a to veľmi známu a slávnu muziku Slovaku od Iliu Zelienku. Ďalej máme dve skladby so solovou violou, ktorú bude interpretovať skvelá poľská solistka, a to je Bruchová romanca a Hindemithova smutočná hudba. No a najdôležitejším a najvýznamnejším dielom večera je Čajkovského serenáda pre Slačikový orchester, ktorá je obrovským dielom a veľkým vlastne pre tento orchester veľkou výzvou, s ktorou sa statočne popasovali. A myslím, že je to skvelá skúsenosť pre týchto mladých ľudí, že vlastne naozaj sa dostávajú na tú najvyššiu umeleckú úroveň, ktorú dokážu za krátky čas intenzívnym sústredením dosiahnuť, a je to pre nich takou motiváciou do toho ďalšieho profesného umeleckého života. Orchester sa skladá zo študentov konzervatórií slovenských a vysokých škôl, ale ďalej máme aj spolupráce s zahraničnými mládežníckymi orchestrami. Takže sú tu aj dvaja Gréci a jeden Poliak, čo študuje v Dánsku. Festival Allegretto a jeho myšlienka dávať priestor mladým šancu vystupovať je nevyhnutná pre rozvoj kultúry na Slovensku a aj spolupráci so zahraničím. Najmladšou účastníčkou festivalu Allegretto Žilina bola Veronika Jozefina Dziadek, ktorá patrí medzi najsľubnejšie violistky mladej generácie. Hudbe som sa začala venovať už v detstve. Hrám na viole a je to nový nástroj z roku 2022. Samozrejme, vždy, keď máte na začiatku nový inštrument, je ťažké z neho vydať ten správny zvuk, pretože drevo, z ktorého je nástroj vyrobený, má inú rezonanciu. Vždy je to pre mňa niečo nové, ale ak často hráte a hráte na hlas, získate tú správnu techniku. Vždy je to krásna skúsenosť a mám rada celý ten proces. Staršia viola je iná v tom, že keď na ňu začnete hrať, zvuk sa vyderie okamžite von, na rozdiel od nového inštrumentu. Ako som už povedala, treba si na nástroj zvyknúť a veľa, veľa na ňom cvičiť. Veronika Jozefina Dziadek získala na 32. medzinárodnom festivale v Žiline ako najmladšia účastníčka cenu primátora mesta Žilina, ktorú jej odovzdali na pódiu Štátneho komorného orchestra. Bola som z toho prekvapená, že som získala cenu primátora mesta, a som naozaj šťastná. Toto ocenenie ma naozaj teší. Veľmi si užívam energiu festivalu a rada by som si to zopakovala a opäť hrala na doskách Štátneho komorného orchestra v Žiline.
Okrem významného prínosu, ktorý Medzinárodný festival Allegretto Žilina predstavuje pre samotných mladých interpretov, bohatou mierou prispieva aj k propagácii klasickej hudby a kvalitného interpretačného umenia, ako aj samotného mesta Žilina v kultúrnom prostredí.